dňoch 25. februára až 1. marca sa uskutočnil lyžiarsky kurz pre žiakov prvého ročníka. Kurz bol realizovaný externou a internou formou. Interná forma bola realizovaná na Štrbskom plese, kde žiaci získavali prvé skúsenosti s bežeckým lyžovaním. Externá forma bola v lyžiarskom stredisku Levodská dolina, kde sa žiaci učili základy z jazdového lyžovania. Z Štrbského plesa vám Speš TV prináša prvé zábery z lyžiarskeho kurzu. Poďte sa s nami pozrieť, ako to tam vyzerá. Kedy je bežecké lyžovanie súčasťou lyžiarskeho kurzu? Tak prvýkrát sme začali realizovať tzv. Pilotný alebo 0. ročník v minulom školskom roku a keďže sa nám to osvedčilo a veľmi pekne vlastne študenti zvládali základné techniky bežeckého lyžovania, tak v tom pokračujeme aj naďalej. Ako ste spokojní s úrovňou našich prvákov na bežkách? Tak s úrovňou sme veľmi spokojní. Sme veľmi radi, že máme tu naozaj odvážlivcov, ktorí stoja na bežkách úplne prvýkrát v živote. A môžeme povedať, že stačila naozaj len základná lekcia a boli úplne stotožnení s pohybom. Veľmi pekne na tých lyžiach dokážu stáť, pohybovať sa, meniť smer. A dá sa povedať, že mnohým sa bežecké lyžovanie zapáčilo. Ako sa ti tu páči? Je to veľmi pekne, je tu príjemné prostredie, slniečko nám svieti, je tu vynikajúco. Koľkokrát si spadol? No, asi 2-krát. TV informuje o situácii na Levočských vrchoch. Exkluzívne zábery z lyžovania vám ponúkne náš kameraman na lyžiach Paťo. Do akých skupín sú rozdelení žiaci na tomto lyžiarskom kurze? Žiaci boli rozdeľovaní podľa výkonnosti a sú rozdelení do 3 skupín. A aká je obťažnosť týchto tratí? Obťažnosť v podstate vyhovuje nášmu lyžiarskému výcviku, nakoľko na svoje si prídu okrem začiatočníkov aj pokročilí lyžiari. Pani učiteľka, tvoríte radšej figúry na svahu alebo na papieri? No, ja myslím, že obidva podklady máme biele, takže tie linky sa kreslia krásne. A čo musím priznať, tak moje tretie družstvo, z ktorých polovica si prvýkrát obuli lyžiarky v živote, tak zlyžovali tú obrovskú čiernu zjazdovku, takže som na nich veľmi hrdá. Ako sa máš? Ja sa mám príjemne. Dobré podmienky na lyžovanie, super. Lyžuješ prvýkrát alebo si skúsená lyžiarka? No nelyžujem prvýkrát, ale tu sa akurát zdokonalujeme. Učitelia sú úplne super, aj tí inštruktori a je to tu fajn. Je nejaký zásah na tomto lyžiarskom kurze? Našťastie išlo iba jeden drobný úraz v pomliateniu predkolonia, žiadna zlomenina. Pán učiteľ, takto neformálne pri kávičke sa vás chcem opýtať, či sa pripravuje aj škola snowboard.
To je dosť náročné, akože povedať, či sa pripravuje škola snowboardingu, pretože na to by sme potrebovali absolvovať nejaký kurz inštruktorov pre snowboard.